všade také srdiečka a srdcia, veľké sme dostali srdiečka a ja vás chcem všetky na tomto plese zo svojho srdca privítať a zaželať vám, aby sme pochopili to dnešné sväté evanjelium, lepšie povedané zo zajtrajšieho dňa. Je to evanjelium o marnotratnom synovi, ale nechcem teraz hovoriť o tom marnotratnom synovi, ale o tom druhom, ktorý keď vyčítal svojmu otcovi, že prečo tú hostinu urobil tomu marnotratnému synovi, tak ten mu povedal: syn môj, však všetko, čo tu je aj tvoje. Takže naozaj toto je také povzbudenie aj pre nás, že na tomto svete všetko, čo máme, je od Pána Boha a všetko to máme z Božej milosti užívať, nezneužívať. To je celé čaro a celé vlastne úspech nášho života. Pokiaľ užívame dobrá tohto sveta, pokiaľ ich nezneužívame, tak náš život je požehnaný. Takže aj tento večer nech je takým Božím darom pre nás, ktorý chceme užiť kvôli tomu, alebo na to, aby sme sa potešili, aby sme sa aj navzájom povzbudili, aby sme si uvedomili, že kresťanstvo to nie je len modlitba, alebo lepšie povedané, že modlitba je aj to, keď sa vieme s Božou pomocou spolu zabaviť a spoločne sa radovať. Takže skôr ako začneme, ja by som vás poprosil postaviť sa, pomodlíme sa peknú modlitbu, ktorú nás naučí náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz vždycky na veky vekov. Amen. A teraz ešte, Pane, prosíme, požehnaj nás, aj všetky tie dobrodenia a tie dary, ktoré na tomto plese budeme mať, aj všetky tí, ktorí to pripravili. Amen. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak, pekný večer, peknú zábavu a dobrú